čo je to najlepšie, čo by ste si mali začať manifestovať ako prvé, na čo by ste sa mali hlavne zamerať na to, aby sa zmenila vaša realita. Ak vás zaujíma ovplyvňovanie reality, manifestovanie, zákon príťažlivosti, tak teraz sa dozviete, čo je toto hlavné, na čo by ste sa mali zamerať, keď sa jedného dňa rozhodnete, alebo ste sa rozhodli, že zmeníte vašu realitu pomocou sily vášho vlastného myslenia. A toto je to, na čo strašne veľa ľudí zabúda. Viem, že takéto veci vám rozprávam vo videách často, že máte možno pocit, že je toho už veľa, stále niečo nové a niečo ďalšie, lenže je to neustále učenie, je to stále hľadanie niečoho nového, spoznávanie a každé jedno video, ktoré si takto pozriete, každá jedna knižka, každý možno kurz, ktorý absolvujete, je nejaké množstvo púclí a každá jedna púcla vám bude skladať váš finálny obraz a keď váš finálny obraz bude dostatočne plný tých púclí, že budete chápať, čo vám ten obraz chcel povedať, bez toho, aby ste sa vôbec poznali, zrali dozadu, že ó, bože, predtým som to nechápal, ale skôr oceňujete tú vašu cestu, ktorou kráčate, tak každá táto jedna púcla vám vytvára váš vlastný návod, vaše vlastné pochopenie, vaše vlastné chápanie toho, ako funguje sila myslenia a ovplyvňovanie reality. Ja som za svoj život zmanifestoval nespočetne veľké množstvo zmien v mojej realite tak, ako som chcel, tak, ako som si zaželal, ako som si zacielil, ako som si vybral a teším sa z toho, keď aj aj vy môžete objavovať túto silu myslenia a teda váš vlastný potenciál a vašu najlepšiu verziu samého seba, ako to tak veľmi rád rozprávam. Tu za mnou môžete vidieť takýto obrázok, je tu nejaký štart, je tu postavička, ktorá bude predstavovať vás, kto práve teraz pozeráte toto video, takže toto si ty, tu je štart. Štart znamená, že práve dnes alebo minulý týždeň alebo pred pol rokom, pred rokom, to je jedno alebo zajtra, proste odteraz, nová čiara, si si niečo zaželal alebo ste si niečo zaželali, niečo ste si zmysleli, niečo ste sa snažili zmeniť vo vašej realite. Tužite po viac peňazí, po zmene v práci, po povýšení, po nájdení partnerského vzťahu. Možno chcete viacej lásky, viacej seba pochopenia, možno chcete nové auto, nový byt, splatiť úver, presťahovať sa. Všetko je možné to je ten váš štart, ten váš začiatok. Tuto, neviem, či to dobre vidíte, pretože sa tu trošku odráža svetlo, je napísané prvý manifest a je to tu zobrazené ako taký nejaký zelenomodrý portál. Toto je prvý manifest, na ktorý by ste sa mali zamerať a to je prvý manifest, ktorým keď prejdete, až potom sa začína meniť vaša realita. Toto je niečo, čo som vám doteraz asi vo videách ešte nepovedal. Toto je niečo, čo vám totálne zmení vnímanie toho, čo sa deje a keď vám to zmení vnímanie toho, ako funguje zmena reality, tak vám váš vlastný mozog vaša vlastná logika, vaše vlastné ľudské ego a naučené vzorce dovolia zase sa o niečo viacej posunúť ku tým väčším zmenám, ktoré hľadáte. A teraz prichádzame k tej krásnej časti, ktorú vám chcem povedať a strašne sa na to teším. Dobre, takže toto ste vy, ty, vykajme, tykajme to je úplne jedno, to je začiatok vášho rozhodnutia, že teraz ste sa rozhodli, že idete niečo zmeniť, alebo že to chcete, že to potrebujete, že vám to chýba, že potom túžite, nech je to čokoľvek. Tuto je ten portál, v úvodzovkách, to je veľmi esotericky nazvané, to som nazval tak zo srandy, zo zábavy, pretože Miško Drienik miluje humor, Miško je aj vulgárny, Miško Drienik neberie tak všetko vážne, Miško sa na vás neurazí, keď zanadávate, Miško Drienik sa teší, pretože keď sa teší, tak sa dejú zmeny. A tuto je predstavená zmena reality, ktorú chcete, takže čokoľvek materiálne, ale aj nemateriálne. Akýkoľvek úspech. Predstavte si úplne, že hoci čo po čom túžite. To po čom túžite, toto tu, chcete túto, hej, to je nejaká priepas, nejaká, nejaká cesta, ktorú musíte prejsť. Hej, povedzme, že tu bol teda začiatok, alebo je, a je to nejaká dlhá cesta, ktorá môže byť, <laughs> ktorá môže byť týždeň a aj 10 rokov. Záleží to od toho, ako osobou sa stávate v tom procese, ako rýchlo dokážete reagovať na zmeny, ako sa vyvíjate, čo je vaša cesta a tak ďalej. Lenže nechcel som vás vyplašiť tým 10 rokov, ale nechcel som vás ani namotať tým, že také zmena môže trvať 3 dní, pretože môže. Tá zmena môže trvať aj len pár hodín. A nesústrete sa na to, že koľko času to má trvať, to je nepodstatné. To je iba preto, aby ste si to vedeli predstaviť. A to, čo chcete túto, na tom štarte, na tom začiatku, to, čo si želáte, čo chcete, tak chcete... To, pretože si myslíte alebo domnievate sa alebo tušíte alebo vám to hovorí vaša túžba, že ak to budete mať, tak budete šťastný a budete spokojní. Teraz možno tušíte, čo chcem povedať, ale je to niečo iné, čo vám poviem, než si myslíte, že vám poviem. Takže čokoľvek, čo chceme, tak chceme preto, lebo nie sme šťastní, nie sme spokojní. Myslíme si, že nám niečo chýba, že to potrebujeme na to, aby sme sa cítili inak. Tak potom začneme túžiť. Chcete viac peňazí, aby ste si mohli viacej dovoliť komfortu, aby ste cítili viacej slobody, viacej pohody, mali viacej možnosti. Chcete partnera, pretože potrebujete cítiť možno uznanie, chcete lásku od niekoho, potrebujete niečo ako nejakú evidenciu, že ste dosť, že ste dostatok, že ste dosť alebo potrebujete si spraviť silou, mocou titul na vysokej škole, aj keď potom netúžite, ale túžite po uznaní z okolia, alebo chcete konečne, aby vás pochválili rodičia, boli na vás konečne pyšný. Proste hľadáte tam vonku niečo, čo zmení vašu náladu, vaše, vaše vnímanie sveta. A to je materializmus. Keď vám niekto niekedy povie, že ste materialista, lebo máte radi pekné hodinky, alebo peniaze, alebo tetovania, alebo čokoľvek, tak materialista nie je ten človek, ktorý má rád tie veci. Materialista je ten človek ktorý potrebuje materiálny prejav, niečo hmotné, niečo fyzické, niečo, čo mu niekto povie, nejaké uznanie, nejaký dôkaz, aby sa mohol cítiť lepšie. To je materialista. Teraz prechádzame k tej vnútornej práci, tej duchovnej zmene. To je to, na čo by ste sa mali zamerať ako prvé. Zamyslieť sa nad tým. Vy by ste sa mali zamyslieť túto na začiatku. Tuto. Že čo pre vás predstavuje táto zmena reality? Takže môže to byť napríklad vo väčšine prípadov, keď to tak zaobalíte, pretože slova nevyjadrujú presne to, čo chceme povedať. Sú to iba nejaké interpretácie našich pocitov. Ja keď poviem, že som šťastný, vy poviete, že ste šťastní, keď ste šťastní, ale čo ak každý z nás to cíti nejako inak? To sa nikdy nedozvieme. To sú nejaké dohady, že každý z nás premyšľa a vníma rovnako. No a keď sa zamyslíte nad tým, že čo je to tu, čo by ste chceli, a keď si uvedomíte, že každý váš pocit, každá vaša emócia ovplyvňuje vaše myšlienky a že každá vaša myšlienka, ktorú máte, každý váš názor, každý váš pohľad na situáciu, ovplyvňuje vašu náladu a teda vaše pocity a emócie, zistíte, že je to začarovaný kruh a keď si uvedomíte, že zhluk vašich emócií a pocitov a vašich myšlienok a názorov vytvára nejakú vašu osobnosť a nejaký váš, nechcem to tak spiritualizovať alebo ezoterizovať, ale taký váš vibračný náboj, respektíve to, kým ste, a to, kým ste, vytvorené z vašich pocitov a emócií a myšlienok a názorov a vzorcov myslenia a rozhodnutí, vytvára váš charakter, ktorý sa bude odrážať vo vašej realite, ku vám naspäť. Pretože život vám nedáva to, čo chcete a to, po čom túžite. A život vám dá to, kým ste, ako ste osobou, akým... strašne vám zimom riálky, ty kokos. A to je pravda, čo hovorím. A na to, aby ste zmanifestovali vašu realitu, potrebujete sa zamerať na tú prvú manifestáciu, pretože ľudia sa snažia zmanifestovať niečo. A potom mi smutne píšu na Instagrame, na Facebooku, na e-mail, kdekoľvek. Bože, mne sa to ešte nedarí a ja ešte nemám to auto, ešte nemám pocit, že je bližšie k mojej realite, alebo nedostal som povyšenie v práci. A to je tá chyba, ktorú robíte, že vy sa zameriavate na ten materiálny prejav. Vy sa máte najprv zameriať na zmenu pocitov, zmenu vnímania, prísť k prvej manifestácii, čo bude v tomto prípade, alebo v akomkoľvek prípade znamenať. Tá zmena reality, ktorú chcem, znamená pre mňa, že keby to je, tak som viacej uvoľnený, som v pohode. Ráno vstanete a chyba, máte, chybajú vám peniaze, potrebujete viacej peniazy, proste potrebujete, nielenže túžite. A máte vždy dve možnosti, každý deň, každý moment, každú sekundu, každý čas vo vašom živote máte dve možnosti zamyslieť sa. Teraz mi chybajú peniaze cítim sa z toho na hovno, cítim sa zle, cítim sa smutne, frustrovane, nešťastne, sklamane, bojím sa, mám strach, mám stres, mám obavy, čokoľvek, ale keby to mám, keby mám tie peniaze, keby mám dostatok, keby mám nadbytok, pretože keď budete mať nadbytok, neberiete nikomu, nikto kvôli vám neschudobne, nebojte sa. Keby mám dostatok toho, čo chcem, keby mám to, čo mi teraz chýba, ako by som sa cítil? A vaše telo pozná každý jeden váš pocit. Má to zaznamenané, má to vo svojom DNA a vaše telo vám to povie. Mm, tak by som sa... Cítil by som sa uvoľnene. Ale váš program, váš vzorec, váš návyk a vaša potreba cítiť emócie vám povie, nie, musíš sa cítiť zle. A vy ste rozumný človek, vy sa cesto prenesete, ubehne pár dní, budete sa každý deň stále zamýšľať otázkou, pretože keď vášmu mozgu a vášmu telu položíte otázku, on čo spraví, dá vám odpoveď, dá vám odpoveď toho pocitu. Pôjdete si, o, okej, okay. budem sa snažiť vytvoriť prvý manifest a to znamená každý deň sa cítiť tak podobne, ako len dokážem k tomu, ako by som sa cítil, keby je to už zhmotnené. A keď sa začne diať, že váš každý deň, deň za dňom, deň po dní, týždeň po týždni budú začínať stále príjemnejšie, stále jemnejšie, so stále menším zhonom, stále menším stresom, so stále väčšou dôverou v život alebo v Boha alebo vo vesmír, že sa budete každý deň viac a viac približovať k iným pocitom ktoré postupne nastanú, pretože je to zmena vášho vnímania, zmena vášho rozhodnutia, tak sa začína deť prvá manifestácia, cez ktorú keď neprejdete, tak sa nikdy nezmení vaša realita do takej miery, ako chcete, ako túžite. To je proste zákon, to neobídete. Zobuďte sa. Vy sa musíte naučiť uvoľniť vašu mysel, uvoľniť vaše myšlienky a rozkázať, povedať vaše mysli, že počúvaj mysel. Ty sa teraz nemusíš hnevať a stresovať. Ona, že ale musí, mám na to dôvody, vidím ich v realite. A ty vaše mysli, alebo vnútru alebo k čomkoľvek poviete, ja viem, že tu je tá evidencia, ale to nie je dôvod na to, aby si sa tak cítilo telo alebo aby si mi dával také myšlienky. Nič to nezlepšuje. A vaša myseľ ostane, že aha, nič to nezlepšuje. A vy máte každý moment možnosť učiť sa ani raz som vám nepovedal, že to bude ľahké. Takže mi nepište nejaké neinteligentné, nízke, prízemné komentáre, ako sa neviem vcítiť do vášho života alebo do toho, čo žijete. Ja som si zažil chudobu, ja som si zažil bolesti, veľké zranenia. Ja viem, čo to je. Ja viem, aké ťažké je z toho sa dostať. Ale ja viem, že to ide. Viem to na svojom živote, na živote tisícok ľudí, ktorí si tým prešli na základe správ, ktoré mi píšu, na základe rozhovorov, ktoré mi rozprávajú, na základe konzultácií, ktoré mám s mojimi klientmi. Takže mi nehovorte, že neviem, aké to je. Ja viem, aké to je. Ja vám nehovorím, že to je ľahké. Vám hovorím, že sa to budete postupne učiť. Možno sa to naučíte za týždeň a možno za tri mesiace. Možno sa to budete učiť dlhšie, ale to je v poriadku. Ako sa budete učiť k tomu, aby ste ráno konečne vstali s dobrým pocitom, pretože ráno nie sú pocity. Ráno sú tie myšlienky slabé, bez zásily. Každé ráno máte možnosť zamyslieť sa, ako by som sa cítil, ako by som vnímal svoje. Tak si dáte hlboký nádych a výdych. Aspoň na 20 sekúnd sa pokúsite cítiť lepšie. A ďalší deň to bude 40 sekúnd. A ďalší deň to budú 3 minúty. A ďalší deň to bude 10 minút. A potom vás niečo rozhodí. A potom to bude takto stále pokračovať a potom prídete o týždeň do toho že dokážete si ten pocit vrátiť aj v strede dňa, cez obednú prestávku, nadýchnúť sa, vydychnúť sa, nadýchnúť sa, vydychnúť sa. A opýtať sa seba, ako by som sa cítil, keby je tá situácia, ktorá ma trápi, v pohode. A zistíte, ako by ste sa cítili. A tam zmanifest, zmanifestujete vašu prvú realitu, prvú zmenu. A to je zmena vašich pocitov. Aj keď sa zmenia vaše pocity, vaše vnímanie. Pracujete aj na zmene názorov, napríklad na peniaze. Že si prestávate myslieť, že peniaze sú zlé, alebo že pre peniaze sa musíte dobre narodiť, alebo že peniaze majú len zlodej, alebo že každý vzťah rovná sa sklamanie, alebo že všetci muži, alebo všetky ženy sú rovnaké. Ak začnete zahadzovať takéto hu, obmedzujúce, nechcem použiť iné slovo, názory a pohľady na svet a súdenie iných ľudí, tak spolu s tým ste zažili prvú manifestáciu a keď zažijete prvú manifestáciu je to ako portál do zmeny vašej reality. A až potom keď sa cítite a vnímate inak. A to cítiť sa inak znamená proste byť uvoľnený. Michal Dreník nebeha po svete smie smiešne vysmiatý a šťastný a veselý. To nie som ja. Ja som uvoľnený človek. Ja som stoicky vyrovnaný. Keď ste mojim priateľom, tak sa cítite pri mne fajn, v pohode. Viete, že sa o mňa môžete oprieť, že mám tu vyrovnanosť a ten kľud, ktorý vás inšpirujem. Sú tu ľudia, ktorí sú šťastní a veselí, ale keď ste príliš často šťastní, tak vaše emócie skáču hore, potom sú ľahko zraziteľné dole, to hore, dole, hore, dole. Ale keď sa naučíte tej vyrovnanosti, idete po tej rovine príjemne hore, zažijete jasne, že aj pády, ale to je to, čo som sa naučil ja, čo ma vždy inšpirovalo, byť uvoľnený, zrelaxovaný, vyrovnaný, pretože ja som vedel, mám 29 pred 9 rokmi, že keby mám to auto, keby mám tie firmy, keby som tou osobou, keby sa tak obliekal, keby mám také telo, keby som tak zdravý, keby som tak sebavedomý, tak to celé znamená, že budem vyrovnaný, pretože ma už nič nerozhadzuje. Tak som pred deviatimi rokmi začal pracovať na svojej vyrovnanosti. A ako som sa rok čo rok stával viac vyrovnaný, viac v pohode, viac uvoľnený, menej situácií ma rozčulilo, lebo som ich začal brať skôr ako provokáciu z Matrixu, než nejakú skúšku alebo než niečo zlé, tak som si povedal, ja sa nenechám vyprovokovať a každú jednu situáciu, ktorá ma ide nejak rozhodiť, vnímam, bože, to ma chce provokovať a ja sa nedám. Ke rok čo rok som bol stále vyrovnanejší, tak rok čo rok ku mne prichádzalo viac a viac tých vecí bez snahy nejakého veľkého drenia a tvrdého pracovania, ktoré mi bolo roky vkládané systémom do hlavy, že musím dreť, musím strašne tvrdo pracovať. Takže zamerajte sa na zmenu vašich pocitov. A keď prídete k tomu, že sa už cítite inak, zistíte, že vy už nepotrebujete to, čo ste doteraz hľadali, pretože vy to už máte, vy sa cítite už inak. Už po tých veciach netúžite, už vás nebolia, už vás neťahajú, nelákajú, pretože ste sa zmenili vnútri. Ale raz, keď bola vyvolaná túžba, bola vystrelená niekde, a vy ste sa na ňu vyladili zmenou vašich pocitov, tak ona, sa, ona príde do vašej reality. Dostanete možnosť to auto mať, alebo získať, alebo vlastne, alebo dostanete povýšenie. Zrazu všetko začne ísť príjemným spôsobom, ako keby ste vždy v ten správny čas na správnom mieste, ako keby tam hore niekto stál a pozeral sa z hora, čo sa ide v vašom živote a chystal vám situácia, všetko dávalo zmysel. Chápete, aká je to krása? Celé ovplyvňovanie reality, ktoré vám tu rozprávam, o ktorom je 70 obsahu na tomto YouTube účte alebo na Spotify alebo kde toto pozeráte, počúvate, je o tom, aby ste sa cítili inak. Pretože keď sa začnete cítiť inak, prestane vás bolieť zmena reality. A keď vás prestane bolieť to, že to nemáte tak zistíte, že to už nepotrebujete a keď to už nepotrebujete, to môžete mať. Preca nevšimli ste si v živote, že čím viac niečo potrebujete, čím viac vás to boli, čím viac potom túžite, o toto ide horšie, o to vám viacej život kladie pod nohy polená, o to je to bolestivejšie, problémovejšie, čím viac na tom lipnete, že je nutné, že potrebné, aby sa to splnilo, tak o toto ide horšie. Milo sa ma niekto pýtal, že či keď ja ľudí učím každý deň vizualizovať svoje cieľe a svoje zmeny v realite, či to nie je lipnutie. Nie. Lipnutie je len to, pokiaľ vy potrebujete, aby sa to zmanifestovalo, pokiaľ tam vkladáte šťastie, radosť, že keď sa to splní, budem šťastný, keď sa to splní, budem spokojný. To, o čom som vám teraz rozprával. Vizualizácia, afirmácie, nastavovanie sveta, vízie, meditovanie, práca s vlastnou energiou, to všetko sú nástroje, ako si meniť realitu. A toto video bola len ďalšia pucla k tomu, aby ste to celé pochopili. Ale ak sa to chcete naučiť poriadne, ak vás zaujíma ovplyvňovanie reality, chcete sa naučiť manifestovať každý jeden váš cieľ do vašej reality, vytvoril som videokurs manifestácie, ktorý vás naučí ľudskou rečou, takto jednoducho, takto prosto aby to každý z vás pochopil, aby to každý z vás mohol postupne aplikovať do života. Videokurs manifestácie nájdete na webe michaldrienik.sk, je tam cena, recenzie, viac informácií. A viete, čo je najlepšie? Prístup do mojich kurzov, do ktoréhokoľvek, pretože som vytvoril 4 kurzy, všetky sú na webe, získavate prístup úplne navždy. Čiže kúpite ho teraz za nejakú cenu, cena času narastie, ja tam pridávam navyše kontent, navyše obsah. Napríklad keď som vytvoril kurz manifestácie, mal len 24 videí. Dnes, keď točím toto video, má 50 videí. Takže prístup ku všetkému, čo kedy pridám, získavate navždy. A plus aj bonusy zadarmo, ktorých je tam práve teraz 5, a aj členstvo v skupine manifestácie, kde sme všetci ktorý sme si týmto kurzom prešli a kde spolu komunikujeme, riešime veci, píšeme si v spoločnom čete. Čakám vás vo videokurze Manifestácie na webe michaldrenik.sk. Ja vás naučím sila myslenia a spoločne objavíme váš potenciál. Ahojte.